Kopu šťastia a taktiež šikovné ruky na trati práve odštartovali svoj požiarný útok. Zo základne môžeme vidieť vybavené, áno, taktiež aj rozdeľovať. Čo však je problém obrovský, to je sávicový spoj na stroji. Áno, predtým, než budeme nasávať, musí byť všetko zaskrutkované, je to tak, že pravidla. I rozpadol sa. Štartujeme. A my štartujeme tretí sekundný, 10 listine. Celkovo poradujú, vieme, stojí.